Sladká krajina, sweet country, Austrália. Opäť, ja som veľmi rád, keď sa podarí objaviť alebo pokračovanie režiséra v jeho tvorbe, ktorý má nejakú súvislosť s našim festivalom. Warwick Thornton nakrútil pred 8-9 rokmi svoj debut Samsona Dalila, ktorý dokonca získal zlatú kameru v Cannes. A ten film sa tiež veľmi rýchlo podarilo dostať na náš festival. Film súťažil a aj získal nejaké ocenenie. No a toto je jeho druhý hraný film. Je to film podľa skutočnej udalosti, ktorý sa odohral v 20. rokoch minulého storočia v Austrálii. Je to ako žánrovo klasifikované ako western, ale treba zabudnúť na romantický western, ktorý poznáme možno z americkej kinematografie. To je jeden tvrdý príbeh, ktorý vlastne okrem práva, bezprávia, spravodlivosti rieši vlastne stále nejakým spôsobom pre Austráliu nedokončenú otázku medzi pôvodnými obyvateľmi, aborigincami a normálnymi obyvateľmi Austrálie dodnes. I'm Harry March. It's taken over North Creek Station. I need to fix up my trap yard. I was wondering if you could help me. Where'd you get your black stock from? Oh, no. We're all equal here. All equal in the eyes of the Lord. Come on. No. Shut up! Shut up! Come on, you little bastard! No. Ah! You run away, I'll shoot you for desertion. You give me that boy, you're hiding! You let him out! You harboring a prisoner! Harry March is dead. That black fella Sam killed him. You see it? No. Sorry, sir. There's been a shooting. We gonna catch this murder? Yes, boss. When? Real soon, boss. Sam's way smarter than we are. All these days, we never come within 2 miles of him. He's probably sitting out there now, looking at you, laughing. I'm not going back. I know he's here somewhere. I'm gonna get him. Sam, coming for you. It won't be long. It won't be long, Sam! Why did you run, Mr. Kelly? I shot a white fella.